Spolu s vírusom sa medzi ľuďmi šíri aj strach. Zostaňte doma. Nikam nechoďte. Dupnite na plyn a držte ho. Je to jediný spôsob, ako to zvládnuť. Verejnosť netušila, že sa ozývali excelentní vedci, ktorí nesúhlasili s politikou lockdownov. Chceli vytvoriť ilúziu konsenzu. Bolo pre mňa šokujúce, že v slobodnej spoločnosti jednoducho nariadili lockdowny. Federálna vláda spolupracovala s prevádzkovateľmi sociálnych sietí a cenzurovala odlišné názory. Ak sa vláda dopúšťa protiústavného konania, kto má možnosť zastaviť ju? Je to ten najusvedčujúcejší dôkaz. A z ničoho nič ma bez vysvetlenia vyhodili. Nebolo to iba obyčajné umlčanie, doslova mi zatvorili ústa. Dáta boli k dispozícii, ale médiá ani odborníci na verejné zdravie ich neprezentovali pravdivo. Ľudia, ktorým sme dôverovali, že sú znalí vedci, nie sú. Všetky dôkazy poukazujúce na zatajovanie informácií sú verejné. Máme ich priamo pred očami. Pre kongres nebude jednoduché dopracovať sa k podstate toho, čo sa stalo. Spomínate si, že niekto, ktokoľvek, by na začiatku pandémie vyjadril vážne obavy, že vírus mohol byť geneticky upravený, alebo že pochádza z laboratória? Nepriame dôsledky covidu. Kde sa skrýva pravda? Vláda, médiá a veľké technologické spoločnosti počas pandémie covidu potláčali odlišné názory popredných vedcov. Čo sa stane, keď vedu slobodnej spoločnosti cenzurujú? ...31. december 2019. Wuhan, Čína. Pre záhadné respiračné ochorenie s podobnými príznakmi ako SARS sú zdravotníci po celom svete v neprestajnej pohotovosti. Najmenej 45 ľudí sa nakazilo vírusom, ktorý s najväčšou pravdepodobnosťou pochádza zo zvieracieho trhu v strednej Číne. Zároveň narastajú obavy, že ľudia môžu prenášať vírus medzi sebou. V januári 2020 sú sociálne siete a médiá zaplavené hororovými scénami z mesta Wuhan, ktoré sa stali na celom svete virálne. Všade ležia telá. Ľudia umierali. Boli to absolútne hororové výjavy pripomínajúce film Krajina zombiov alebo seriál Živí mŕtvi. Video na sociálnych sieťach zachytáva ženu volajúcu o pomoc z balkóna. Jej manžel nemôže dýchať, ale v nemocnici už pre ne nemajú miesto. Nemocnice v čínskom meste Wuhan sú preplnené. A vedci hovoria, že vírus silnie. Kontaktom sa šíri z človeka na človeka a to je zvlášť znepokojivé. 23. január 2020 čínska vláda zavádza lockdown vo Wuhane. Občania Wuhanu by nemali opúšťať mesto bez pádneho dôvodu. Letiská, železničné stanice a iné cesty z mesta sú uzatvorené. A potom sa začalo hovoriť o lockdownoch. Na programe zdravotnej politiky som pracoval 10 rokov na medzinárodnej úrovni. Sila vírusu ma šokovala. V Číne prebiehajú bezprecedentné snahy o zastavenie choroby, na ktorú neexistuje vakcína ani liečba. Viac ako 30 miliónov ľudí a najmenej 10 miest je teraz uzavretých. Úradníci rušia obľúbené oslavy lunárneho nového roka a znemožňujú cestovanie do viacerých oblastí a z nich. Lekári zatvárali ľudí doma a tvrdili, že to robia pre ich dobro. Ako v nejakom apokalyptickom sci-fi filme. O pandémiách ako takých píšem už asi 17 rokov. Samozrejme aj o ideológii lockdownu. Vedel som, že niečo také môže nastať, ale odmietal som veriť tomu, že sa to naozaj stane. Prvé reakcie ľudí na vírus po celom svete, ešte skôr, než sme získali akékoľvek údaje, boli také, že vírus nás všetkých zabije, čo nakoniec udalo tón, ako COVID všeobecne vnímali. 25. február 2020. Svetová zdravotnícka organizácia vyslala zástupcov zdravotníckych úradov Spojeného kráľovstva a USA na misiu do Wuhanu. Počas návštevy Číny navštívili 5 miest. Sprevádzali ich ľudia z komunistickej strany Číny.
Vysvetľovali im, v tomto meste prepukla nákaza, tak sme ho zatvorili a ľudí sme izolovali. Pentagon sme porazili a ako sami vidíte, všetci sú šťastní. 5 dní hostili, zabávali a posúvali im slávne Xi Jinpingovo riešenie vírusu. Títo ľudia boli údajne vyškolení odborníci. Musíš byť naozaj hlúpy, aby si veril, že patogén s takouto vysokou presnosťou môže len tak zmiznúť. Tu vidíme začiatok krivky, ktorá vykazuje exponenciálny rast. To znamená, že jej hodnota rýchlo stúpa. Intervenciou na rôznych úrovniach je však možné, a je to aj želaný cieľ, modifikovať priebeh tejto krivky. Takýto prístup úspešne aplikovala napríklad Čína. To, čo povedal, bola chyba a on túto chybu ďalej šíril po celom svete. Toto sú reálne údaje. Jednoznačne ukazujú, že počet nakazených musel dosiahnuť vrchol ešte pred zavedením lockdownu vo Wuhane. Stalo sa to dokonca predtým, ako uzavreli vlakovú stanicu a letisko, čo bolo podľa mňa týždeň alebo 2 predtým, ako zatvorili všetko ostatné. Ak fungujú intervenčné opatrenia, krivka by sa mala zmeniť. Malo by sa to viditeľne prejaviť, ale neprejavovalo sa to. Takže je absolútne vylúčené, že lockdown vo Wuhane prispel k poklesu počtu nakazených. Keď počujete ľudí hovoriť o exponenciálne rastúcich epidémiách, ktoré treba okamžite zastaviť, možno sa pýtate, prečo neberú do úvahy historické fakty. Keby boli epidémie skutočne schopné neobmedzeného exponenciálneho rastu, ľudstvo by vyhynulo už pred miliónmi rokov. Ľudia by už neboli. To, čo urobila Čína a to, aký to malo dosah, naznačuje, že je skutočne možné kontrolovať šírenie tejto choroby. Elitná spoločnosť túto lož akceptuje ako normu, preto sa v žiadnom médiu nenájde nikto, kto by ju spochybnil. Intelektuálna elita podľahla vlastnej propagande. Prečítajte si tie absurdné titulky. Washington Post píše: Čína ukázala cestu. Dokázali, že vírus je možné ovládnuť. Komunistická strana Číny už celé 10 ročia zverejňuje nepravdivé údaje o svojej krajine. Čína proste zatajovala informácie. Neprestajne zavádzala a klamala o tom, čo sa vlastne stalo. Väčšinou sa venujem vyšetrovaniu korupcie vo vede a medicíne. Niekoľko rokov som viedol federálne vyšetrovanie v Senáte Spojených štátov. Čítal som príbeh o tom, že vírus pravdepodobne unikol z čínskeho laboratória vo Wuhane v dôsledku nehody. Okamžite ma to priviedlo k domnienke, že na pôvode covidu je niečo veľmi podozrivé. Zrazu začali miznúť vedci. Tí, ktorí hovorili o problémoch vo Wuhane, čo sa čínskej vláde nepáčilo. Kolujú príbehy o jednom vedcovi, ktorého údajne zhodili zo strechy budovy. Člen zdravotníckeho tímu v Bielom dome pripustil, že Čína zabila vedca, ktorý verejne hovoril o pandémii. Čína zaviedla mimoriadne prísne lockdowny, čo viedlo k úvahám o ich skutočných dôvodoch. Niektorí ľudia veria, že to bolo preto, lebo čínske úrady vedeli, aký nebezpečný je ten vírus. Zrejme vedeli, že vírus bol geneticky upravený a predstavuje vážnu hrozbu. Preto je nevyhnutné zaviesť lockdowny, aby sa predišlo vysokým stratám na životoch. Na jar 2020 sa na Twitteri prostredníctvom náhodného účtu rozšírilo video, ktoré ukazovalo reakciu čínskych úradov vo Wuhane s komentárom: vidíte, že Čína vynakladá veľké úsilie a vírus čoskoro určite porazí. Tento tweet veľmi rýchlo zdieľali 100 000 používateľov, pričom použili rovnaký jazyk. Nebola to autentická aktivita, ale astroturfing, čiže koordinovaná kampaň vyvolávajúca falošne pozitívne reakcie. Až po mesiacoch sa zistilo, že autorom propagandistickej kampane bola Čína. Správa okamžite obletela internet a jej načasovanie bolo dokonalé, keďže vo svete práve uvažovali o zavedení protipandemických opatrení. Stanfordská univerzita.
Keď udrel COVID, cítil som obrovský pocit zodpovednosti. Celý svoj dospelý život som zasvetil epidemiológii infekčných chorôb. V hre bolo príliš veľa, nielen riziko úmrtí na vírus, ale aj dôsledky opatrení, ktoré sme zaviedli. V tom čase Svetová zdravotnícka organizácia verila tomu, že čínska stratégia funguje. Koncom januára Číňania tvrdili, že choroba sa už pominula. Mnohé médiá zároveň vyvolávali paniku v štýle Pane Bože, COVID sa vymkol spod kontroly. Šíri sa ďalej. Dnes začneme so znepokojivou správou. Počet obetí koronavírusu naďalej stúpa. Ďalej sa šíri a môže byť až 2-krát smrteľnejší, než sa predpokladalo. Ľudia môžu byť infekční a zároveň nevykazovať žiadne príznaky, čo môže samozrejme sťažiť detekciu a zvládanie nákazy. Tuto nazývajú apokalypsa. Pripravte sa. Prvý prípad pacienta nakazeného smrtiacim koronavírusom v USA. Priviezli ho v tejto prepravnej jednotke. Zdravotníci v ochranných oblekoch používajú robotický stetoskop. Na začiatku pandémie Svetová zdravotnícka organizácia zverejnila správu, že 3,4% ľudí, ktorí ochorejú, zomrú. Vedel som, že to bolo neprimerane prehnané. Asi 3,4% odhalených prípadov covidu zomrelo. Pre porovnanie, sezónna chrípka zabíja v zásade menej ako 1% infikovaných. Na začiatku pandémie, keď sme ešte nepoznali skutočný rozsah ani úmrtnosť na chorobu, sa objavili modely predikujúce milióny obetí. Tieto pravdepodobne sa však opierali o údaje, ktoré neboli v tom čase k dispozícii. Nebol to teda presný odhad rizík pre bežného človeka, ktorý často prekonal ochorenie a zotavil sa aj bez lekárskej pomoci. Ťažko určiť celkový počet infikovaných. Vieme však zistiť počet potvrdených prípadov, čiže počet ľudí, ktorí vyhľadali lekára, a tak vieme stanoviť mieru úmrtnosti, čiže pomer počtu úmrtí k počtu prípadov. Skutočný počet nakazených je však vyšší ako počet ľudí, ktorí vyhľadali lekárskú pomoc. Počet infikovaných ľudí bude výrazne vyšší než počet osôb, ktoré vyhľadali lekárskú pomoc alebo boli hospitalizovaní. Väčšina nakazených nepocíti žiadne príznaky, ale len bežné prejavy podobné bežnému prechladnutiu. Počet úmrtí spomedzi všetkých infikovaných bude oveľa nižší, než by naznačoval celkový počet zaznamenaných prípadov. Predstavte si 1000-člennú komunitu, v ktorej bolo nahlásených 300 prípadov nákazy a z toho 10 úmrtí. 10 úmrtí na 300 infikovaných je veľmi veľa. Keby sa infikovalo 100% populácie a úmrtí by bolo len 10, podiel zomretých by bol výrazne menší. To by nasvedčovalo o mnoho menšie závažnosti ochorenia. Dôležité je to, ako to počítame. Prehnané odhady dosahu choroby môžu byť horšie než samotná choroba, alebo ako žiadne odhady. Pomer úmrtnosti na infekciu je skôr okolo 1%. Miera úmrtnosti sa zvýšila približne z 2% na 3,4%. 3,4% nepovažujem za správny číselný odhad. Nejde o falošné číslo, ale o skutočný odhad, ktorý zverejnila Svetová zdravotnícka organizácia. Takže súčasný odhad je 3,4% a prezident na tom nemôže nič zmeniť. 3,4% koronavírus je smrteľnejší než sezónna chrípka. To je 10-krát viac ako chrípka. A tak nie je prekvapujúce, že verejnosť si myslela, že existuje konsenzus. To im hovorili médiá, ale v skutočnosti konsenzus nebol. Bolo veľa vedcov, ktorí boli dosť nespokojní s vývojom zdravotnej politiky na základe neúplných údajov. Odkaz znel jasne. Tento vírus je taký smrteľný a tak veľmi prenosný, že každý človek na Zemi musí, tak povediac, prestať fungovať. Už v polovici marca sa začali objavovať modely ukazujúce, ako sa choroba pravdepodobne rozšíri, niečo ako predpovede počasia. Kľúčový model pripravil tím z Imperial College v Londýne pod vedením Neila Fergusona.
Uvádzalo sa v ňom, že v USA v nasledujúcich mesiacoch zomrú 2 milióny ľudí, ak nezavedieme lockdown. Ale ak ho zavedieme, zachránime 2 milióny životov. Modelári z Imperial College boli až smiešne neinformovaní. Podobne jednoduché modely umožňujú vyslovovať predpovede týkajúce sa úmrtí, počtu prípadov, obsadenosti nemocníc a podobne. A na tento účel boli aj použité. Nekompromisné prognózy modelu Imperial College o COVID-19 versus skutočný počet úmrtí k máju 2020. Najväčšou výzvou bolo vyvinúť tlak na politikov. Hrozilo, že ponesú zodpovednosť za preťažené nemocnice a s tým súvisiace úmrtia. Pre ľudí je to veľmi zásadná voľba. Pri zavádzaní opatrení sme vychádzali z vedeckých dôkazov a odporúčaní vydaných úradmi a svetovými špičkami v zdravotníctve. Je to veľmi jednoduché. Buď budeme konať, alebo riskovať, že vírus sa rozšíri aj u nás. Ak sa budeme spoliehať na modely, prídeme o 2,2 milióna ľudí. A je celkom možné, že ak nepríjmeme opatrenia v takom rozsahu, v akom navrhujeme, tak toto číslo aj dosiahneme. Ak ste politik a vedci vám povedia, že ak neurobíte to, čo vám kážu, tak v krajine čoskoro zomrú milióny ľudí, nemáte na výber. Ste bezmocní. 16. marec 2020. Najdôležitejšia tlačová konferencia sa konala prirodzene 16. marca. Fauci a Birxová počas tlačovky rozdali príručky vo formáte PDF s pokynmi. Umývajte si ruky. Choďte k lekárovi, ak ochoriete. A veta napísaná veľmi malými písmenami. Všetky miesta, kde sa zhromažďujú ľudia, by mali byť zatvorené. Kto si zdvihol ruku a opýtal sa, počkať, chcete tým povedať, že všetky bary, reštaurácie, telocvične, školy a kostoly, proste všetko by sa malo zatvoriť? Fauci vstal a povedal. Píše sa tam, že v štátoch, kde sa preukáže komunitný prenos, by mali zatvoriť bary, reštaurácie, jedálne, telocvične a iné vnútorné a vonkajšie priestory, kde sa zhromažďuje veľa ľudí. Potom ustúpi doľava. Pozrie sa na Birxovú, ona sa usmeje a prikývne. Trump sa opäť postaví za rečnícky pult, tváriac sa, ako by tie slová nikdy nepočul a pokračuje v tlačovej konferencii. To bol koniec sveta. Spolu s vírusom sa šíri aj strach. Takmer 7 miliónov ľudí dostalo príkaz zostať doma najmenej 3 týždne. Je to trochu desivé a strašidelné. Mám pocit, že ľudia si navzájom nemôžu pomôcť. Podľa mňa sú ľudia veľmi vystrašení. Ľudia si robia zásoby nevyhnutných vecí a zanechávajú za sebou prázdne regály. Mnoho rodín sa ocitlo vo veľmi ťažkej situácii. Tisíce ľudí v Los Angeles a v San Antoniu čakajú pred potravinovými bankami. Firmy po celej krajine boli nútené zatvoriť, čo viedlo k prudkému nárastu žiadosti o dávky v nezamestnanosti. Školy v celých štátoch sú zatvorené, 13 celoštátnych uzávierok. Vyčlenili sme zamestnancov školy, ktorí budú dohliadať na kritické miesta, kde vieme, že sa zhromažďuje väčší počet ľudí. Všade sú výstražné pásky. Musíte sa izolovať. Opakujem, musíte sa izolovať. Vypadnite z ihriska! Je to ťažké. Ľudia trpia a umierajú. Viem, že je to nepríjemné, ale je to jediná cesta, ako sa dostať z týchto problémov. Ľudí sme vystríhali dostatočne nahlas a jasne. New York bude v najbližších dňoch a týždňoch čeliť mnohým problémom v súvislosti s okolitými mestami a obcami. Koronavírus tu zabíja takmer 800 ľudí denne. Hrozné tempo, hovorí guvernér Cuomo. Za 24 hodín zomrelo 758 ľudí. To, čo sa dialo v New Yorku, bolo skutočne desivé z viacerých hľadísk. Zábery ľudí na plúcnych ventilátoroch a vaky na telá vo vás vyvolávali hrôzu. Márnice sú preplnené. Pred nemocnicou Bellevue stojí približne 12 chladiarenských kontajnerov, ktoré slúžia na uskladnenie čo najväčšieho počtu zosnulých. Biblické peklo.
Nežartujem. Veľmi účinne strašili ľudí, ale nedávali im ucelené informácie. Zatiahnite záves, prosím. Verejnosť bola v kritickom období nedostatočne informovaná. Postoj amerických úradov a Bieleho domu bol však stále rovnaký. Neexistuje špecifická liečba. Ak nemáte dýchacie ťažkosti a nedusíte sa, zostaňte doma. Ak sa váš stav zhorší a nebudete môcť dýchať alebo zmodriete, choďte do nemocnice. Z lekárskeho hľadiska to bolo jednoducho absurdné. Nevieme o žiadnej chorobe, ktorá by bola neliečiteľná, napriek tomu oficiálne dokumenty uvádzajú, že proti ochoreniu SARS-CoV-2 neexistuje ambulantná ani účinná liečba. Pacientov chceli intubovať, čiže zaviesť im do hrdla endotracheálnu trubicu a pripojiť ich na pľúcny ventilátor, pretože tvrdili, že neexistuje iná forma liečby. Rozpútalo to šialenstvo okolo pľúcnych ventilátorov, ktoré sa v nemocniciach začali hromadiť. Guvernér vyzval Washington, aby urýchlene dodal 30 000 pľúcnych ventilátorov, čím by pokryl očakávaný dopyt. Čo mám robiť so 400 ventilátormi, keď ich potrebujem 30 000? Vyberiete 26 000 ľudí, ktorí zomrú, pretože ste poslali len 400 ventilátorov? COVID spôsobuje pľúcne ochorenia. Spôsobuje to, čo sa nazýva organizujúca sa pneumónia. Na jednotke intenzívnej starostlivosti pracujem 30 rokov a dobre viem, že dlhodobá intubácia pacientovi neprospieva. Je to iba dočasné riešenie, keď liečite základné ochorenie. Dnes už vieme, že ventilátory môžu poškodiť plúca. Ak ste boli v minulosti intubovaní, pravdepodobnosť úmrtia bola až 90%. Do 2 až 6 týždňov môže skončiť až 100 000 Američanov na pľúcnej ventilácii. Som Cameron Kyle Seidel, lekár urgentnej medicíny v New Yorku. Pred 9 dňami sme otvorili jednotku intenzívnej starostlivosti, kde sa staráme o najvážnejšie prípady. Pľúcna ventilácia je forma liečby, ktorú v danej chvíli uplatňujú v každej nemocnici. Jej cieľom je zvýšiť tlak v pľúcach, aby sa rozšírili, lenže pravda je taká, že to napácha viac škody ako užitku. Veľa lekárov pracovalo v prvej línii a pacientov liečili liekmi, ako je Ivermectin. Politici z nejakého dôvodu dospeli k záveru, že ak niekto odporúča pacientom lacné lieky ako Ivermectin, ktoré považovali za účinné, spôsobuje pacientom obrovské škody. Úrad na kontrolu potravín a liečiv, FDA, spustil obrovskú kampaň s brilantným dizajnom a vysokou účinnosťou. Nie si kôň, nie si krava, prestaň s tým. Médiá začali zverejňovať príbehy ľudí, ktorí sa predávkovali Ivermectinom na veterinárne účely. Úrad FDA zaznamenal nárast hlásení spojených s Ivermectinom. Kontroverzie okolo Ivermectinu. Ivermectin. Mal by sa Ivermectin používať na liečbu covidu? Odporcovia tvrdia, že vedecké dôkazy sú jednoznačné. Existujú štúdie, ktoré ukazujú, ako Ivermectin bráni vírusu preniknúť do krvného obehu. Podaril sa im dokonalý reklamný ťah. Celé to však bola lož. Výmysel a zjavná nepravda. Na celom svete sa podalo 3,4 miliardy dávok Ivermectinu ľuďom, nie koňom. Svetová zdravotnícka organizácia uvádza, že je to pravdepodobne jeden z najbezpečnejších liekov, aké kedy vyrobili a podali. Ivermectin mal pre ľudstvo obrovský prínos. Je to antivírusový a protizápalový liek. Jeho účinnosť spočíva v tom, že aktivuje proces nazývaný autofágia. Bunke pomáha ľahšie sa zbaviť vírusu SARS-CoV-2. Úrad FDA vyzval lekárske a lekárnické komory, aby svojim členom zakázali predpisovať Ivermectin. Na oddelení ležalo 7 pacientov s covidom. Pre zlomyselné fígle som im nesmel podať Ivermectin.
Nemohol som ich liečiť. Vrátane 31-ročnej ženy na ventilátore. Napokon všetci zomreli. Nikdy predtým sa mi nič také nestalo. Ivermectin vnímali ako veľkú hrozbu. Ak by sa totiž ukázalo, že účinne lieči SARS-CoV-2, očkovacia kampaň by stratila opodstatnenie. Schválenie vakcíny je v takomto prípade náročnejšie. Ak už existuje účinná liečba, nemôžete žiadať o zrýchlené schválenie vakcíny, ale musíte riadne preukázať, že vakcína spĺňa všetky podmienky na štandardné schválenie. Študoval som, aby som mohol zachraňovať ľudí, ale zbavili sa ma. Vraj som nepohodlný. August 2023. Americká komora internistov odobrala licenciu doktorovi Marikovi za šírenie falošných alebo nepresných medicínskych informácií. Školy zývali prázdnotou. Podniky boli zatvorené. Bohoslužby sa neslúžili a ľudia mali tendenciu zneužívať návykové látky na nevídanej úrovni. Ich zdravie sa zhoršovalo. Všetko sa rozpadalo. Reťazce boli zničené, ľudia boli odlúčení od svojich blízkych. Nemohli cestovať, nemohli sa konať svadby ani pohreby. Hlavným a jediným záujmom médií bolo hovoriť o nebezpečenstve samotného covidu. Katastrofu všade okolo nás ignorovali. Štandardné postupy riadenia pandémie prijaté a jasne definované už v roku 2006 uvádzali. Lockdowny sú škodlivé a majú deštruktívny účinok. Nie sú účinné pri zastavení šírenia vzduchom prenosných vírusov. Výslovne neodporúčali zatváranie škôl ani karantény, no toto odporúčanie úrady ignorovali. Prekvapila ma rýchlosť, s akou sa zavádzali lockdowny, prakticky bez akejkoľvek verejnej diskusie. V tom čase sme totiž ešte nemali dostatok dát na to, aby sme mohli empiricky posúdiť, či boli tieto opatrenia opodstatnené. Potrebovali sme rozsiahlejšiu štúdiu na úrovni celej populácie, aby sme pochopili skutočný rozsah a smrteľnosť choroby. Okres Santa Clara, Kalifornia. Cieľom štúdie v okrese Santa Clara bolo zistiť skutočný rozsah ochorenia v populácii, koľko ľudí ho už prekonalo a stanoviť mieru úmrtnosti na infekciu, čiže koľko nakazených ľudí na ňu aj zomrelo. Získané údaje mali pomôcť lepšie odhadnúť celkový počet infikovaných a úmrtí spojených s touto chorobou. Štúdia séroprevalencie v okrese Santa Clara, realizovaná v marci a apríli 2020, bola prelomová, lebo odobrali vzorky krvi viac ako 3300 dobrovoľníkom. Na túto štúdiu sme stavili úplne všetko. Jej výsledky ukázali, že miera úmrtnosti na COVID v Santa Clare dosiahla 0,2 až 0,3 %. 99,7 % nakazených prežilo. To je fakt. Choroba nebola až taká smrteľná. Bola 10-krát menej smrteľná, než odhadovali. Štúdia nám poskytla prelomovú odpoveď a poukázala na dôsledky politiky lockdownov, ktorú sme zaviedli. Po zverejnení výsledkov štúdie som cítil, že svet sa na nás pozerá. Volalo mi veľa novinárov, z vedeckých aj bežných redakcií. Žiadosti o rozhovory prichádzali zo všetkých strán. Celý svet sa zameral na výsledky našej štúdie. Novinárka Stephanie Lyonová zo spravodajského portálu BuzzFeed vo svojom článku tvrdila, že v štúdii sme použili nepresné a absolútne nevhodné testovacie postupy. Naznačila, že výsledky štúdie sme nejakým spôsobom zmanipulovali, čo viedlo k nesprávnym a nebezpečným záverom. Mňa a ostatných autorov štúdie začali vyšetrovať na Stanfordskej univerzite. Celé mesiace ma trápili úzkosti a neistota, čo bude s mojou akademickou kariérou.
Riadnym univerzitným profesorom som bol už 2 dekády. 22 rokov. Bola to traumatizujúca a stresujúca skúsenosť, zvlášť keď som musel čeliť falošným obvineniam z konfliktu záujmov. Nakoniec sa však potvrdilo, že sme nepochybili a že sme nevinní. Podľa môjho názoru, Stephanie Liová zneužila svoje postavenie novinárky a namiesto objektívneho informovania sa pokúsila urobiť z nás zloduchov. Keby mali úrady verejného zdravia k dispozícii výsledky v pôvodnej podobe na základe predošlých predložených údajov, by museli ukončiť politiku lockdownov. Množstvo neskorších štúdií potvrdilo naše zistenia, no nemali takmer žiadnu publicitu. Stanovisko členov. Queen's Park, Toronto, Kanada. Poslanec za York Centrum. Ďakujem, pán predsedajúci. Chcel by som sa podeliť o veľmi zaujímavú správu. Od júna 2018 do mája 2022 som bol poslancom provinčného parlamentu v provincii Ontario a predseda parlamentného justičného výboru. Čoraz viac sa hovorilo o vedľajších škodách lockdownu. Volali mi rodičia, že ich deti sa odcudzili a nejedia, alebo naopak prejedajú sa. Čoraz viac sa hovorilo o stúpajúcom počte prípadov sebapoškodzovania. Čoraz viac sa hovorilo o predávkovaní. Stále mi vyzváňal telefón. 15. januára 2021 som premiérovi poslal otvorený list a požiadal som ho, aby zdravotnícke úrady pri rozhodovaní zohľadnili vedľajšie škody lockdownov. Poslanec Roman Baber zverejnil list adresovaný premiérovi Dougovi Fordovi, v ktorom napísal: spôsobuje to lavínu samovrážd, predávkovaní, bankrotov, rozvodov a má to nezmerateľný dosah na deti. Deň na to, asi o 9 ráno, mi prišla správa, že ma vyhodili z ontárijského progresívneho konzervatívneho klubu a že budem pôsobiť ako nezaradený poslanec. Premiér konal rýchlo. Pán Baber je s okamžitou platnosťou vylúčený z poslaneckého klubu progresívnych konzervatívcov a opätovne sa nebude môcť uchádzať o členstvo v klube. Prvé dáta získané po jarnom zatvorení škôl a zavedení lockdownov naznačili obrovský nárast samovražedných myšlienok. Počas prvých 2 mesiacov izolácie v dôsledku uzatvorenia škôl v Spojených štátoch zvažoval samovraždu každý 4. vysokoškolák. Nemá to súvislosť s vírusom ako takým, ale s izoláciou v dôsledku lockdownov. Ľudia sa rozhodli. Vírus, ktorý 99% populácie vážne neublíži, za každú cenu zastavíme. Univerzitná nemocnica McMaster, Hamilton, Ontario. Pracovala som na pediatrii. Keď udrel COVID, asi 70 až 80% práce na oddelení súviselo s detskými infekčnými chorobami. Takmer okamžite bolo jasné, že pri covide deti neboli vážne ohrozenou skupinou. Oddelenie bolo poloprázdne. Nemali sme veľa prípadov. Veľmi dlho platilo, že každý, kto prišiel do nemocnice, musel podstúpiť test na COVID. Ak niekoho hospitalizovali napríklad s akútnym zápalom slepého čreva a náhodou mal pozitívny test na COVID, primárnou príčinou hospitalizácie bol zápal slepého čreva, čo s covidom v podstate nijak nesúviselo. No aj napriek tomu sa každý pozitívny prípad evidoval ako hospitalizácia pre COVID. Predstavitelia zdravotníckych úradov sa rozhodli, že neexistuje nič dôležitejšie a nebezpečnejšie ako COVID. To bola obrovská chyba. Keby sme neurobili to, čo sme urobili, určite by sme to dnes ľutovali. Tešili sme sa zo života. Vážili sme si obyčajné veci. Veľa sme športovali. Kai a Vea
Obaja sa intenzívne venovali snowboardingu a futbalu. Boli sme veľmi vďační za všetko, čo sme mohli robiť spolu ako rodina. Halifax, Nové Škótsko. 30. máj 2021. Bola nedeľa ako každá iná. Okolo obeda sa Kai začal sťažovať na bolesť hlavy. Neskôr večer nám povedal, že mu je veľmi zle a že má zimnicu. Mal horúčku 38,9 stupňov. Teplotu sme mu opäť zmerali asi o hodinu neskôr. Mal 40,6 stupňov. Cestou do nemocnice mal silné bolesti. V čakárni napokon strávil 3 dlhé hodiny. Dnu sme ho nemohli sprevádzať pre protikovidové opatrenia. Do nemocnice púšťali iba pacientov. Museli sme čakať vonku na parkovisku. Okolo polnoci ho lekár konečne vyšetril. Netrvalo to však dlho a po 10 minútach ho poslali preč. Urobili mu test na COVID, odobrali krv a pustili ho domov. Po príchode domov sme sa snažili, aby zaspal a načerpal síly. Ale jeho stav sa postupne zhoršoval. Keď začal vracať, vyľakali sme sa a povedali sme si, že sa musíme vrátiť na pohotovosť. Zavolali sme záchranku. Záchranári ho vyšetrili, skontrolovali mu základné životné funkcie a dýchanie. Záver znel, že Kaja nesmú previesť do nemocnice, pretože má pozitívny test na COVID. Ak ste pozitívne testovaní na COVID, nemôžete ísť k lekárovi. Po odchode záchranárov sa Kajov stav stále zhoršoval. Naložili sme ho do auta a odviezli sme ho späť na pohotovosť. Veľmi trpel. Blúznil. Zdravotnej sestre na príjme nedokázal jasne opísať, prečo prišiel už druhý raz na pohotovosť. Kai čaká vnútri na pohotovosti a my sedíme na parkovisku. A zrazu ho uvidíme, ako vychádza von. S manželkou sme obaja boli v šoku. Vtedy som si prvýkrát všimol, že Kai má na krku vyrážku. Nikdy v živote som nevidel nič desivejšie. Bežal som dovnútra na pohotovosť a zastavil som sestru. Keď ho uvidela, ako sedí v aute v bolestiach na vozíku, rýchlo ho odviezla dovnútra. Krátko na to nám sestra zavolala a povedala: "Poďte dnu." A pokračovala: "Nemala by som to robiť, ale musíte obaja prísť, pretože keby tu bol môj syn, chcela by som byť pri ňom." Keď sme tam prišli, povedali nám, že ho musia uviezť do kómy. Pravdepodobne ide o meningitídu. Boli to posledné 2 hodiny, čo sme videli Kaja ako tak pri vedomí. Veľmi trpel. Bol zmetený a vystrašený. Ale aspoň sme sa s ním mohli rozprávať a povedať mu, že sme pri ňom. V prípade meningitídy ide o preteky s časom. Dôležité je čo najrýchlejšie stanoviť diagnózu a nasadiť antibiotiká. Žiaľ, všetci sa tak sústredili na COVID, že to ovplyvnilo ich úsudok. Kajov stav sa rapidne zhoršoval a my sme museli s lekármi riešiť, či ho odpojiť od prístrojov, pretože choroba už bola príliš pokročilá. Toto by nemal zažiť žiaden rodič.
Pokiaľ ide o zatajovanie, skresľovanie či popieranie údajov o covide, myslím, že najviac do očí bijúca bola predstava o nebezpečenstve vírusu pre deti. Riziko pre zdravé deti bolo veľmi nízke. Vedelo sa o tom, bolo to dokázané a dokonca to jasne vyplývalo z našich údajov z jary 2020. No aj tak sa v televízii, na sociálnych sieťach a v rámci pracovnej skupiny našli vystrašení experti, ktorí to popierali. Počet prípadov covidu u detí je opäť extrémne vysoký. Rastúce obavy o najmladšie obete covidu. Početné úmrtia detí farebnej pleti na covid. Toto zabíja deti v takej miere, ktorá ďaleko prekonáva aj tie najhoršie roky so silnou chrípkou. Úplne ma šokovalo, že po zatvorení škôl, čo prerušilo socializáciu detí, sme ich navyše vnímali ako šíriteľov chorôb. Sme naozaj spoločnosť, ktorá je zo strachu z nákazy schopná obetovať budúcnosť vlastných detí. Poprosím Scotta Atlasa, aby opísal predovšetkým plán distribúcie. Ďakujem, Scott. Dobre, ďakujem, pán prezident. Prezident ma požiadal, aby som sa stal jeho poradcom počas najväčšej zdravotnej krízy storočia. Jednou z mojich úloh bolo vzdelávať ľudí, lebo dostatok informácií zabráni panike. Doktor Fauci výslovne uviedol, problémom je to, že ľudia sa dostatočne neboja. Bol som šokovaný. Nemohol som uveriť vlastným ušiam. Šírenie strachu pri riešení otázok verejného zdravia osobne považujem za neetické. Bol som jediný, kto priniesol na stretnutie pracovnej skupiny relevantné vedecké štúdie. Mal som so sebou desiatky prác, citoval som z nich údaje, dokonca aj z tých, ktoré boli chybné, alebo ich autori nepoňali analýzy kriticky. Doktor Fauci, doktorka Birxová, ani doktor Redfield nikdy nespochybnili nič z toho, čo som prezentoval. Oponovali konštatovaním typu to je výnimka, alebo to je okrajový prípad. Takto sa predsa nevyjadruje vedec, ale byrokrat. Scott je vynikajúci vedec a počas svojej kariéry publikoval o záležitostiach verejného zdravia. Scott Atlas vystupoval proti lockdownom. Trump si to všimol a pozval ho do Bieleho domu. Nastal zlomový moment, lebo Fauci dovtedy pred Trumpom zámerne zamlčoval alternatívne názory. Keď Scott prišiel, bolo okamžite jasné, že si nenechá skákať po hlave. Vydali sa nesprávnym smerom. Prijaté opatrenia nechránili ľudí v ohrození. Nezastavovali šírenie infekcie a zároveň škodili tým, ktorí boli vystavení len malému riziku. Washingtonské prostredie je úprimne povedané opovrhnutiahodné. Nebol som pripravený na to, že ľudia na najvyšších pozíciách sú nielen nekompetentní, ale navyše im chýba akýkoľvek charakter. Zaujímalo ich len to, aby si udržali svoju pozíciu, funkciu a slávu. Tieto veci mi boli úplne cudzie. Vedel som, že nech sa deje čokoľvek, pravda musí zvíťaziť. Neskôr sa médiá prirodzene obrátili proti Atlasovi. Izolácia predstavuje jednu z neviditeľných tragédií starších ľudí, ktorým sa teraz odporúča, aby sa nestretávali so svojou rodinou na deň vďakyvzdania. Verte či nie, pre mnohých ľudí je to ich posledný deň vďakyvzdania. Čo tu do čerta robíte? Áno, môže to byť ich posledný deň vďakyvzdania, ak prídu do kontaktu s ľuďmi bez rúška.
Birxová, Fauci, Redfield a akademici, ktorí podporovali lockdowny, presviečali ľudí, že tí, ktorí boli proti lockdownom, si vybrali ekonomiku pred ľudskými životmi. Toto tvrdenie je v priamom rozpore s 10 ročiami ekonomických výskumov, ktoré jasne dokazujú, že vážne ekonomické poklesy majú fatálne následky, najmä pre ľudí s nízkymi príjmami. Bolo to frustrujúce obdobie. Z bežných médií sme sa prakticky nemali šancu dozvedieť pravdu a verejné zdravotníctvo bolo pod absolútnou kontrolou. S odstupom času už vieme, že zaznievalo mnoho nesúhlasných názorov a veľa ľudí to videlo inak. To bol jeden z impulzov, prečo vzniklo vyhlásenie z Great Barringtonu. Great Barrington, Massachusetts. 4. október 2020. Great Barrington, Massachusetts, konferencia konaná 4. októbra 2020. Pozvali sme Sunetru Guptovú, poprednú epidemiologičku z Oxfordu, ktorá sa všeobecne považuje za najväčšiu teoretičku infekčných chorôb na svete. Ďalej sme pozvali Martina Kaldorfa, profesora z Harvardu a svetovo uznávaného bioštatistika a doktora Jaya Bhattacharya. Skupina viac ako 40 epidemiológov a vedcov v oblasti verejného zdravia z celého sveta tvrdí, že odmietajú vypínanie ekonomík, aby spomalili šírenie covidu. Myšlienku pretavili do podoby vyhlásenia. Mysleli sme si, že sa stretneme ako traja vedci a spoločne podpíšeme vyhlásenie, v ktorom naliehavo žiadame, aby svet začal uvažovať o odlišnom prístupe. Hlavný politický návrh vo vyhlásení z Great Barringtonu sa týkal cielenej ochrany starších ľudí. Signatári vyhlásenia vyzývali na otvorenie škôl a zrušenie lockdownov, ktoré mohli spôsobiť menej zraniteľným skupinám obyvateľstva vážne a nezvratné škody. A tu sa to všetko začalo. Len 4 dni potom, čo sme zverejnili vyhlásenie, Francis Collins, riaditeľ Národného inštitútu zdravia, mimochodom človek, ktorého som vždy uznával a obdivoval, poslal mail svojmu podriadenému Tonymu Faucimu. Vyzval ho na rázne verejné odmietnutie základných myšlienok vyhlásenia a zdôraznil, že za koncepciou kolektívnej imunity stáli len traja okrajoví epidemiológovia. Tony Fauci poskytol množstvo rozhovorov, kde ma obviňoval z toho, že chcem, aby sa vírus rozširoval. Myšlienka nekontrolovateľného šírenia vírusu, aby si všetci vytvorili imunitu a dosiahli sme kolektívnu imunitu, je úprimne povedané nezmysel. Takýto prístup by bol katastrofálny. Keď sa mienkotvorné médiá konečne rozhodli pokryť túto tému, zvolili si deštruktívny prístup. Vyhlásenie zredukovali na návrh nechať vírus voľne sa šíriť v záujme kolektívnej imunity. Jednoducho necháme každého žiť, a kto zomrie, zomrie. Je to riskantný a nefunkčný návrh, nepodložený vedeckými dôkazmi. Považujem to za stelesnenie antivedy. Nechajme ľudí, aby sa nakazili. Tento chlapík chce, aby ste dostali COVID. Zmenilo sa to na propagandistickú mašinériu namierenú proti signatárom vyhlásenia z Great Barringtonu, vrátane mňa, namiesto diskusie o podstate toho, čo sme navrhovali. Vyhlásenie podpísalo takmer 1 milión ľudí, vrátane 10 000 lekárov, epidemiológov a vedcov. Ale nakoniec sme prehrali, náš politický argument nezavážil. Úloha človeka, ktorý sa verejne vyjadruje, je omnoho komplexnejšia, než len prednášať fakty a hovoriť pravdu. A možno ešte dôležitejšie je povzbudiť ostatných, aby sa ozvali. Dostupné údaje totiž naznačujú, že len málo kto je ochotný vystaviť sa prejavom nenávisti, závisti či vyhrážkam smrťou, s akými sa stretávame dnes. Október 2022, Bedek, Nové Škótsko, Kanada. Zdravotníci z celého sveta sa zhromaždili v Bedeku v Novom Škótsku na prvej konferencii o slobode prejavu v medicíne. Všetkým vám ďakujem, že ste prišli. Ceníme si to. Sú medzi vami študenti, učitelia, farmaceuti, pediatri, prírodní liečitelia, chiropraktici, zdravotné sestry, lekári, právnici a veľa znepokojených občanov.
Zišlo sa tu celé politické spektrum a je mi jasné, že v mnohých záležitostiach by sme nenašli spoločnú reč. Všetci sa však zhodujeme na tom, že je potrebná slobodná diskusia. Chiropraxii som sa venovala 23 rokov, no licencie som sa nakoniec vzdala. Počas pandémie som pracovala ako lekárka v prvej línii na pohotovosti v meste Owen Soundak. V auguste 2021 som podala výpoveď. Som neurochirurgička. Ľudia z lekárskej a chirurgickej komory v Ontáriu nechali prehľadať moju ordináciu. Keď som na internete začala hovoriť a písať o svojich skúsenostiach z domova dôchodcov, jednoducho ma prepustili. Pracoval som ako hlavný lekár na 13 pohotovostiach a centrách urgentnej medicíny. Šéfoval som pohotovostiam vo východnej oblasti. V rádiu CBC v Sydney som často otvorene vyjadroval svoje názory. Netajil som sa tým, že zatváranie škôl považujem za chybu a úplne novú vakcínu, o ktorej nič nevieme, za značné riziko. Pár dní po mojom vystúpení v rádiu mi zatelefonoval hlavný okresný lekár. Do telefónu som sa ozval s tým, že asi tuším, o čo ide. Potvrdil mi, že ma prepustili. Každého, kto chcel vyvážiť diskusiu o covide, umlčali s odôvodnením, že o verejnom zdravotníctve sa nesmie polemizovať. Dospeli sme do stavu, keď veda akoby prestala existovať a v podstate sme sa vrátili k tmárstvu. Dopustili sme sa tým chýb, ktoré sa prejavujú na zdraví ľudí a ich dôsledky si ľudstvo ponesie ešte dlho. Ich konanie vyústilo do zneprístupnenia lekárskej starostlivosti a do vyvolania strachu, keď ľudia prestali vyhľadávať životne dôležitú pomoc. Veď len počet transplantácií orgánov od žijúcich darcov sa znížil o 85% a až šokujúcich 50% pacientov s mozgovou príhodou alebo s infarktom nezavolalo záchrannú službu. 50 až 60% onkologických pacientov prestalo dochádzať na chemoterapiu. Mali rakovinu, ale cestu do nemocnice na ďalšiu dávku vyhodnotili ako nebezpečnú. Vedecká elita určila z pozície moci, čo je pravda a čo nie. A vedecká komunita sa jednoducho podvolila. Vytvoril som si účet na Twitteri, lebo som chcel verejnosti priblížiť obsah vyhlásenia, najmä názor, že lockdowny by sme nemali zavádzať. Epidemiológ a profesor z Harvardu, doktor Martin Kaldorf, uverejnil na tweete svoj odborný názor, s ktorým súhlasí mnoho vedcov. Ľudia, ktorí prekonali COVID, nepotrebujú vakcínu. Twitter však interne vyhodnotil tento názor ako šírenie falošných správ, príspevku pridelil nálepku zavádzajúce, zablokoval možnosť odpovedať alebo dať like a potlačil jeho viditeľnosť. Volám sa Janine Junasová a som právnička v aliancii New Civil Liberties, nové občianske práva. Zameriavam sa na boj proti povinnému očkovaniu, lockdownom a vládnej cenzúre súvisiacej s covidom. Zistila som, že členovia Bidenovej administratívy, najmä samotný Biden, hlavný chirurg Vivek Murthy a hovorkyňa Jennifer Psakiová sa vyhrážali spoločnostiam prevádzkujúcim sociálne siete. Generálni prokurátori v Missouri a Louisiane podali žalobu proti federálnej vláde za jej zapojenie sa do cenzúry veľkých technologických spoločností. Federálna vláda prikazovala technologickým spoločnostiam, aby cenzurovali ľudí, ktorí šírili tzv. Dezinformácie o covide. Missouri versus Biden. Súd nariadil zverejnenie dôkazov. Je to dosť nezvyčajné aj pomerne rýchle, ale predložili sme dosť dôkazov na oprávnenosť takejto požiadavky. Vládni úradníci, Centrum pre kontrolu a prevenciu chorôb, CDC, a aj samotný Anthony Fauci museli predložiť maily a inú korešpondenciu týkajúcu sa cenzúry v technologickom sektore. Jedna z prvých vecí, ktoré sme odhalili, bola úzka spolupráca medzi technologickými spoločnosťami ako Facebook, Twitter a YouTube. Konkrétne Centrum CDC týmto platformám priamo hovorilo, aké typy príspevkov považuje za dezinformácie a odporúčalo im blokovať ich alebo odstraňovať.
Keď Elon Musk v lani v októbri kúpil Twitter, rýchlo zaviedol viditeľné zmeny, ktoré sa stali neslávne známymi pre cenzurovanie informácií a názorov, ktoré sa vymykali hlavnému prúdu. V nasledujúcich 3 mesiacoch Musk zverejnil usvedčujúce interné dokumenty. Podľa niektorých odborníkov odhalili šokujúce dôkazy vládnej cenzúry na najvyšších úrovniach. Zo zverejnených dokumentov vyplýva, že v spoločnosti existovali tímy, ktorých hlavnou náplňou bolo reagovať na požiadavky FBI týkajúce sa odstraňovania obsahu. Dá sa povedať, že Twitter v podstate pracoval pre FBI a mal za to zaplatené. Zo zverejnených dokumentov sme získali užitočné informácie. Dnes už vieme, že terčom Twitteru boli Jay Bhattacharya aj Martin Kulldorff. Existujú dôkazy o tom, že vláda vyvíjala tlak na Twitter, aby tak konal. Interná komunikácia opisuje stretnutia a neprestajný nátlak na technologické spoločnosti, aby cenzurovali používateľov. Elon Musk v posledných týždňoch sprístupnil vybraným novinárom niektoré interné systémy a komunikáciu vnútri Twitteru. Matt Taibbi je jeden z nich. Majú k dispozícii celú škálu možností, ako ovplyvniť účty jednotlivcov. Nastavenia môžu upraviť tak, že účet nebude možné vyhľadať, alebo naopak, že sa bude stále objavovať v novinkách, prípadne tak, že ho uvidia iba sledovatelia, alebo len tí, ktorí daný účet cielene vyhľadávajú. Uprostred noci mi zavolal Jay Bhattacharya a povedal, Elon Musk ma pozval do ústredia. Mohli by ste mi poradiť nejaké výrazy, ktoré by som mohol zadať do vyhľadávania? Celú noc som premýšľala, čo mu poradiť. Čo vám povedal Elon Musk, keď ste ho navštívili? V centrále som zistil, že na čiernu listinu som sa dostal už v auguste 2021, keď som si založil účet na Twitteri. Prostredníctvom svojho účtu som chcel informovať verejnosť, že lockdowny sú zbytočné a netreba ani zatvárať školy. Protipandemická politika bola koncipovaná tak, aby sa Američania nedozvedeli o alternatívnych vedeckých názoroch. Stále počúvali iba o lockdowne. Pravidlá, ktoré sú základom vedy a podľa ktorých musíme viesť otvorenú vedeckú diskusiu, hlavne ak máme rozdielne názory, boli porušené. Zakladatelia Spojených štátov prijali prvý dodatok k ústave, pretože múdro usúdili, že nikto nemá patent ani monopol na pravdu, že ľudia, ktorí sa snažia cenzurovať, sú len ľudia, rovnako ako my ostatní a žiaľ často nemajú dobré úmysly. Vinu za mnohé škody vzniknuté v súvislosti s covidom pripisujem Faucimu. Výrazne prispel k tomu, aby si americká spoločnosť myslela, že lockdowny sú jediným správnym riešením. V pamäti mi utkvela jedna vec. To, ako prišiel na myšlienku lockdownu. Jeho zástupca Cliff Lane totiž vo februári 2020 navštívil Čínu a videl, že im to ide veľmi dobre a že lockdowny tam fungujú. Keď sa vrátil, povedal, máme riešenie, musíme zaviesť lockdowny. To znamená, že tomu uveril. Myslím tým, že buď bol veľmi naivný, alebo klame. Neviem. 23. november 2022, Bethesda, Maryland. Výpoveď doktora Anthonyho Fauciho. Dobré ráno, môžete uviesť do záznamu svoje meno? Volám sa Anthony S. Fauci. Doktor Fauci, akú funkciu zastávate? Som riaditeľ Národného inštitútu pre alergie a infekčné choroby pri Národnom inštitúte zdravia a hlavný lekársky poradca prezidenta Bidena. Chceli sme mu položiť otázky týkajúce sa jeho zapojenia do cenzúry sociálnych sietí, ale vedela som, že to bude zložitejšie. Existovalo veľa teórií o tom, že COVID unikol z laboratória. Na základe mailovej komunikácie vieme, že Tony Fauci z Národného inštitútu zdravia financoval výskum vo Wuhane. Nešlo pritom len o čínskych vedcov. Na výskume spolupracovali aj výskumníci zo západu a financovali ho aj z externých peňažných zdrojov. Je to naozaj zvláštne. Existuje vírus, ktorý sa veľmi ľahko šíri medzi ľuďmi, no napriek tomu nie sme schopní nájsť jeho pôvod v prírode. Spomínate si na telefonát, keď ste vyjadrili obavy, že tvrdenia na sociálnych sieťach o laboratórnom pôvode vírusu by mohli poškodiť dôveryhodnosť a financovanie vedeckých projektov? Z toho telefonátu si na nič nespomínam.
V roku 2020 prišla televízia Fox News so správou, že mohlo ísť o nehodu v laboratóriu. Rastie presvedčenie, že vírus vznikol v laboratóriu vo Wuhane nie ako biologická zbraň, ale ako snaha Číny potrieť všetky vírusy a ukázať svetu, že v tejto oblasti je rovnako vyspelá, ak nie vyspelejšia než USA. Francis Collins píše Anthonymu Faucimu, ako to zastavíme. Na druhý deň sa v Bielom dome koná tlačová konferencia o tom, či by tento vírus mohol pochádzať z laboratória. Fauci sa ujal slova a začal hovoriť o novej štúdii, ktorá je k dispozícii. Článok o približnom pôvode v časopise Nature Medicine. Tým vysoko kvalifikovaných evolučných virológov študoval genetické sekvencie vírusov u netopírov. Zistili, že mutácie, ktoré viedli k súčasnej podobe vírusov, sú plne v súlade s predpokladaným prenosom zvieracieho vírusu na človeka. Výskumníci z Wuhanského virologického inštitútu údajne robili nebezpečný výskum zisku funkcie, ktorého cieľom bolo zvýšiť smrteľnosť a infekčnosť vírusov pre ľudí. Výskum zisku funkcie alebo gain of function zakázala Obamová administratíva, lebo je nebezpečný. Koncom januára povedal Christian Andersen Anthonymu Faucimu, že si myslí, že vírus bol geneticky modifikovaný a je možné, že unikol z laboratória. Vedelo sa, že výskumníci vo Wuhanskom virologickom inštitúte robili nebezpečný výskum zisku funkcie a že laboratórium malo problémy s biologickou bezpečnosťou. Len čo sa o tom všetkom dozvedeli, začali to popierať a snažili sa vytvoriť úplne iný príbeh. Potom diskutovali s farárom zo spoločnosti Wellcome Trust a s Antonym Faucim, ktorí sa podieľali na financovaní výskumu. Napokon sa situácia vyvinula úplne opačným smerom. Ľudí, ktorí poukazovali na to, že je to celé zvláštne a neprirodzené a že vírus by mohol byť geneticky modifikovaný, začali označovať za konšpirátorov. Je dôležité uvedomiť si, že náhodný únik je naozaj veľmi pravdepodobný a nie je to len okrajová teória. Podľa zverejnených interných dokumentov sa v četoch na sieti Slack objavili správy, v ktorých niektorí vedci vyjadrovali pochybnosti o svojom výskume. Oni v podstate urobili z vlastnej pôvodnej hypotézy konšpiračnú teóriu. Predstavte si, že vaša práca spočíva v štúdiu vírusov. A zrazu sa ukáže, že kolegovia pracovali na výskume, ktorý spôsobil pandémiu. Zamyslite sa. Čo si myslíte, čo sa stane s financovaním výskumu? Jednoducho si uvedomíte, že vaša kariéra je v ohrození. Tony Fauci financoval výskum vo Wuhane prostredníctvom Petera Dassaka a spoločnosti EcoHealth Alliance. Peter Daszak je pre mňa veľmi záhadná postava. Pomyselný zberač peňazí, ktorý získava peniaze z viacerých zdrojov financovania a potom ich rozdeľuje výskumníkom z rôznych výskumných inštitúcií. Vytvoril dokonalý systém. Keď bolo treba vytvoriť tým ľudí, ktorí by potierali myšlienky a názory, že pandémia vo Wuhane mohla vypuknúť úplnou náhodou, Peter Daszak už mal potrebné kontakty. Každého platil on, takže stačilo prísť a povedať: o nehode v laboratóriu nesmiete hovoriť. O pár týždňov neskôr vo vedeckom časopise Lancet zverejnili vyhlásenie. Z vyhlásenia je zjavné, že v zákulisí všetci spolupracujú. Mnohí pripojili k vyhláseniu svoj podpis z pozície profesorov tej či onej univerzity. Zabudli však spomenúť, že aj oni dostávajú peniaze od spoločnosti EcoHealth Alliance. Boli ako posadnutí.
Nezaujímali sa o to, ako zmierniť dosahy pandémie. Nezamýšľali sa nad tým, čo treba robiť. Okamžite začali manipulovať fakty, aby sa stoj, čo stoj, vyhli z odpovednosti. Videli sme, že popredné svetové časopisy sú čoraz viac spolitizované a ich redakcie zaujaté. Napríklad New England Journal of Medicine a Lancet vydali rázne vyhlásenia, v ktorých tvrdili, že vírus má prírodný pôvod. Každého, kto čo len naznačil možnosť úniku z laboratória, okamžite označili za konšpirátora. Cieľom bolo odradiť vedeckú komunitu od debát, čo výrazne škodilo verejnému blahu. Skupina Lancet Origins sa rozpadla, lebo Peter Daszak, ktorý ju zostavil, do nej dosadil konfliktných ľudí. Situácia okolo Lancetu bola hotová fraška. Vedci to urobili naozaj šikovne. Len čo zverejnili tieto práce, umlčali vedeckú komunitu a na svoju stranu získali aj médiá, ktoré šírili nezmysly o konšpiračných teóriách. Šéf CNN zakázal diskutovať o možnosti, že vírus pochádza z čínskeho Wuhanu. Označil to za rasistické. Fascinuje ma, ako niekto z tých ľudí, čo kričali, že je rasistické hovoriť o laboratórnom pôvode vírusu, nedokázal vysvetliť, prečo už nie je rasistické hlásiť, že vznikol na trhu, kde sa konzumujú všelijaké čudné zvieratá. Čiže laboratórium je rasistické. Ale trh nie. Mal som súkromný rozhovor s reportérom, ktorý pracuje pre jedny z najlepších novín v Amerike. Prezradil mi, v redakcii nepanoval záujem klásť ťažké otázky o tom, ako začala pandémia. V redakcii novín Washington Post boli pripravené na zverejnenie podrobné články o udalostiach po Wuhane, no stiahli ich. Potom sa pustili do umlčovania spravodajských služieb. Virológovia postupne navštívili FBI, CIA aj ministerstvo zahraničia s rovnakým posolstvom. My sme tu tí vzdelaní. Nešlo o žiadnu laboratórnu nehodu. Vieme toho oveľa viac ako vy, veď sme odborníci na koronavírusy. A tak sa im podarilo celú vec ututlať. Vyhlásenie riaditeľa ústrednej spravodajskej služby v USA. Spravodajské služby sa pridávajú k širokému vedeckému konsenzu, že vírus COVID-19 nebol umelo vytvorený ani geneticky modifikovaný. Vysoko postavený dôstojník obvinil úrad z toho, že ponúkal úplatky analytikom. Dôvodom malo byť utajenie zistení, podľa ktorých COVID-19 pravdepodobne pochádza z laboratória vo Wuhane v Číne. Tieto tvrdenia predniesol oznamovateľ skôr, ako vypovedal pred špeciálnou komisiou. Na začiatku pandémie v prvom roku som robil rozhovor s vysokým úradníkom ministerstva zahraničia. Povedal mi, že väčšina spravodajských agentúr si myslela, že to bola laboratórna nehoda. Teraz stoja za pravdou. V FBI sa už nejaký čas domnievame, že s najväčšou pravdepodobnosťou pandémia vznikla v laboratóriu vo Wuhane. Mám tým na mysli potenciálny únik z laboratória kontrolovaného čínskou vládou, čo spôsobilo smrť miliónov Američanov. Washington DC, špeciálna komisia pre pandémiu koronavírusu. Skúmame, či vedci náhodou neuprednostnili politické ciele s úmyslom utajiť alebo bagatelizovať prepojenie vlády s Wuhanským virologickým inštitútom, prípadne financovanie rizikového výskumu zisku funkcie zameraného na koronavírus. Ďalším dôvodom mohlo byť vyhnutie sa obvineniam voči Číne zo spoluúčasti, úmyselnej alebo nie, na pandémii, počas ktorej umrelo viac ako 1 000 000 Američanov a mala dosah na celé ľudstvo. Počas prvého roka pandémie som mal rovnaký a možno aj lepší prístup k spravodajským informáciám ako vláda a preto som bol a stále som presvedčený, že únik z laboratória je jediné vierohodné vysvetlenie podporené spravodajskými službami, vedou a zdravým rozumom. Komunistická Čína dostala 3,7 milióna amerických dolárov z daní vrátane Wuhanského virologického inštitútu. Prišlo to niekedy na pretras v rozhovoroch s doktorom Faučim? Nie, neprišlo.
Doktor Andersen, nie? Neprišlo. Aj keď som si bol vedomý niektorých prác, nevedel som, ako sú financované, pretože to je pre pochopenie samotného pôvodu nepodstatné. Tvrdenie, že COVID-19 unikol z laboratória, môžeme pokladať za konšpiračnú teóriu? Nie. Povedal by som, že nie, ale aj tak sa k tomu pristupovalo. Nie. Myslím, že Fauciho a Collins sa prichytili pri čine. Spolu s Petrom Dasakom, s ktorým ste sa poznali, a s ďalšími vedcami ste sa podieľali na písaní tendenčných článkov pre časopis Nature, kde ste označovali myšlienku laboratórneho pôvodu vírusu za konšpiračnú teóriu. Myslíte si, že spojenie konšpiračná teória by sa malo použiť vo vedeckom článku? Pán senátor, toto spojenie som nikdy nepoužil v súvislosti s tým, na čo sa odvolávate. Robíte to, čo vždy, prakticky všetko prekrúcate a otáčate na ruby. Povedali vám vedci, ktorí vás súkromne navštívili, že vírus jednoznačne nepochádza z laboratória? Alebo bol ich počiatočný dojem tým, myslím doktora Garyho a ostatných zainteresovaných, že skôr vyzerá veľmi podozrivo, ako by mohol vzniknúť v laboratóriu? Senátor, výbor sa zišiel, aby sa zaoberal vírusom, ktorý zabil už takmer 900 000 ľudí. A vy sa stále uchyľujete k osobným útokom na mňa, ktoré nemajú absolútne nič spoločné s realitou. Nikdy sa k ničomu nepriznali, svoje klamstvá iba znásobovali. Okrem senátorského výboru klamali aj pred kongresom. Pridávali lož za lžou, potom uniknú ďalšie maily, ktoré si vymenili, ale klamú aj v nich. Je to dôležité, pretože nemôžeme si dovoliť ďalšiu pandémiu. Ak túto pandémiu spôsobili nezodpovedné výskumy financované Američanmi v Číne a nikto sa z toho nepoučil, tak hrozí, že sa to môže zopakovať. Myslím si, že najskorumpovanejšou osobou v celej záležitosti je Anthony Fauci, pretože bol zamestnancom vlády. Jeho úlohou bolo hovoriť verejnosti pravdu. Systematicky však všetko zatajoval, klamal a dodnes klame. Politika a veda sú neoddeliteľné, aj keď mnohí sa tvária, že ide len a len o vedu. Podľa môjho názoru pandémia posunula vplyv politiky na vedu na úplne novú úroveň. Cenzúra vedeckej politiky sa líši od cenzúry slobody prejavu v iných oblastiach. Prečo je to tak? Pretože keď cenzurujete správnu vedeckú politiku, ľudia môžu umrieť. A aj umreli. Prenesenie ťarchy zodpovednosti za pandémiu na ľudí, ktorí zabezpečujú dodávky potravín do obchodov, je v spoločnosti, ktorá si zakladá na etike, neospravedlniteľné. Nemali by sme mlčať, nesmieme mlčať, musíme sa ozvať. Dobrí ľudia musia vystúpiť a postaviť sa za správnu vec. Ak to neurobíme, aký svet zanecháme našim deťom? Lockdowny spôsobili chudobným ľuďom katastrofálne škody. OSN odhaduje, že do začiatku roka 2021 zomreli len v Južnej Ázii 100 000 detí. Príčinou bola ekonomická dislokácia a hlad, ktoré vyvolali lockdowny. To, čo sme urobili chudobným ľuďom vo svete, bolo absolútne nemorálne. Som presvedčená, že keby americká verejnosť a vlastne aj ľudia v iných štátoch počuli aj iné názory a vedeli, že mnohí epidemiológovia, vedci z iných odborov a lekári v skutočnosti nesúhlasili s prijatými opatreniami a považovali ich za veľmi zlú stratégiu verejného zdravia, možno by ich neprijímali bezvýhradne. Absurdita spočíva v tom, že zdravotnícke úrady si mysleli, že dokážu prebudovať spoločnosť až do bodu, keď sa blízki ľudia nebudú stretávať. Čo si mysleli, že to prinesie? Nedokážeme vyjadriť, akú obrovskú stratu predstavuje Kajova zbytočná smrť. V rodine, medzi priateľmi a v celej komunite zostal obrovský smútok a prázdno. Kaj mal všetko pred sebou a nás, jeho rodičov,
Táto strata absolútne zronila. Aké sú základy civilizovaného sveta? Čo vôbec znamená sloboda? Čomu by sme mali veriť? Bremeno mladých spočíva v znovu objavovaní oných základov. Dnes už vieme, že ich nemožno brať ako samozrejmosť. Musíme sa vrátiť k veľkým mysliteľom minulosti, ktorí vybudovali tento svet, ktorých nazývame civilizáciou, pretože všetko o ňom bolo spochybnené. Všetko. Teraz žijeme v strachu, že náš život bude stále hore nohami, až kým sa ako spoločnosť nerozhodneme, že takto nechceme žiť. Musíme nájsť spôsob, ako si navzájom odpustiť. Myslím si, že sa to dá. Dúfam, že je to možné. Lockdowny nie sú len neúčinnou politikou. Musíme ich považovať za jednu z najväčších politických katastrof mierových čias vôbec. Douglas V. Allen, Fresherov inštitút 2023. Analýza takmer 20 000 štúdií odhalila, že lockdowny pre COVID-19 boli globálnym politickým zlyhaním gigantických rozmerov. Najvyšší súd USA uskutočnil vypočúvanie v prípade Missouri versus Biden. Žalobca tvrdil, že Bidenova administratíva vyvíjala tlak na prevádzkovateľov sociálnych sietí, aby cenzurovali príspevky, ktoré považovali za dezinformácie. 2023. Svetová zdravotnícka organizácia spúšťa globálne rokovania o pandemickej dohode. Vyhlásenie Breda Wenstrapa, predsedu špeciálneho výboru USA pre COVID. Z vypočúvania doktora Fauciho vyplynuli systémové zlyhania v našom systéme verejného zdravia a vážne procedurálne obavy týkajúce sa štátnej autority v oblasti verejného zdravia. Nesúhlasné názory často nebrali do úvahy alebo ich úplne potlačili. Dr. Francis Collins, rozhovor pre Braver Angels: ak sa verejne angažujete v oblasti verejného zdravia, neprikladáte váhu tomu, že vaša práca môže úplne narušiť životy ľudí, zničiť ekonomiku alebo znemožniť deťom chodiť do školy. Mnohí z nás, ktorí sme sa podieľali na vytváraní týchto odporúčaní, sme sa nad tým vôbec nezamýšľali. A to bola veľmi veľká chyba.